Predstavte si takmer polmetrový, farebne veselý halloweensky domček, na ktorom posedávajú všakovaké posorky a strašidlá. Od tých najklasickejších až po strašiace tekvičky. A keď si ešte k tomu predstavíte, že ten domček je navyše náramne sladký, je to totiž upečená torta, tak to by už pre niekoho bola pochuťka aj na dnešné ráno napríklad. Nápad vytvoriť takúto netradičnú tortu vznikol v Michalovciach na stretnutí cukrárov, ktoré si aj takto vymieňajú svoje skúsenosti. Pri príprave sladkej i netradičnej pochuťky bola Kristína Bertičová. Katarína Maslišová, organizátorka tohto stretnutia. Keď sa pozerám na túto tortu, ktorá vyzerá ako jeden taký krásny rozprávkový domček alebo zámoček, z čoho pozostáva torta? Aká je tam plnka, ako chutí vo vnútri? Nakoľko sme oslovili žienky, ktoré dnes prišli na stretnutie, tak na túto tortičku sa vyzbierali rôzne korpusy, čiže sú rôzne chute, rôzne plnky. Skúsme si ju opísať. Torta začína verandou, budeme ju postupne ladiť do tmavších farieb, aby to malo nádych toho Halloweenu. Nájdeme tam perleťovú strechu, schody, samozrejme tam budú strašidlá, budú tam tekvice, listy jesenné a strigy. A to striekanie? Je to nová technika zdobenia na Slovensku a je to asi najľahšie, najrýchlejšie riešenie pre takéto veľké torty. Airbrush sa využíva v rôznom priemysle, strikajú sa ním po novom už aj steny, strikajú sa s ním nechty v nechtovom dizajne, strikajú sa auta, čiže už sa vymyslelo, že sa strikajú aj torty, nakoniec do toho zrobili potravinárske farby. Maria Cupková, vy ste zodpovedná za túto nádhernú tortu. Je to tzv. Halloweensky domček, ktorý pôjde ako darček do detského domova. Čo je na výrobe takejto krásnej torty najťažšie? Pre mňa je najťažšia a taká najhoršia robota vyskladanie celého domu a obmastenie krémom. Do tejto fázy je to pre mňa najhoršie, lebo je to taká špinavá robota v úvodzovkách, lebo dookola je dosť veľa neporiadku. Keď sa to potiahne marcipánom, od tejto fázy je to krásna čistá práca. Už sme spomínali, že tento halloweensky domček je hlavne z marcipánu. Čo je ešte vo vnútri? Ani neviem, aké sú tam plnky, lebo každý korpus piekla iná žena a ona ho doniesla už aj naplnený. Takže viem, že tam boli aj šľahačkové plnky, aj orechové korpusy, aj biele, aj kakaové. Takže je to taký mix chuti. Ono to bude aj prekvapenie aj pre nás, že čo tam vlastne je. A tie lístky a strigy, ktoré pôjdu na vrch tohto krásneho domčeka, sú tiež z marcipánu? Áno, a tiež ich modelovalo viacero žien. Tento milý halloweensky darček potešil nielen pohľadom, ale najmä svojou sladkou chuťou viac ako 100 detí z domova sociálnych služieb Lidvina v Strážskom.